Ako vidíte, už tu pri mne na pódiu vítam Sanu Nikolovú, ktorá je hlavný organizátor spolu s občianskou iniciatívou a takisto Ivku Rybárovú z občianskej iniciatívy Zvolen Západ. Totižto v rámci Dňa sídliska má občianska iniciatíva jednu nádhernú vec, ktorá sa stala tu tradíciou. Je to naozaj ušlachtilé a je to odovzdanie komunitného srdca. A ja odovzdávam slovo už Sani a dievčatám. No, ďakujem krásne. Tak ako Miňo povedal, je to už štvrtý ročník. Pre 4 roky sme sa rozhodli oceniť verejné poďakovať takým aspoň spôsobom združeniam, jednotlivcom, ľuďom z komunity, ktorí pomáhajú nielen organizovať toto podujatie, ale ktorí pomáhajú stále. A tento rok, keď sme povedali, že komu dáme toto ocenenie, tak prvýkrát sa stalo, že toto rozhodnutie bolo úplne jednohlasné. Toto sa nám ešte zatiaľ nestalo, že sme všetci rovnako rozmýšľali. Nezlaknite sa, teraz nehorí, že vítame medzi nami našich hasičov, ale naozaj tentokrát nehorí. Pozvali sme ich preto nielen, že budú robiť krásne ukážky v športovom areáli, ale práve, že keď sme sa bavili, kto dostane tohto ročné ocenenie komunitné srdce, rozhodli sme sa, že to budú práve oni. Poviem aj prečo. Kolegyňa to v Zvolenských novinách máme krásny. Poprosila by sa mestských policajtov, ak by sa dalo. Máme tu pána, ktorý nemá čo robiť na pódiu. Ďakujem, Miňo to už poriešil. Krásne bolo to zákazník, keď sme potrebovali pomoc. Či keď sme robili zbierky pre ľudí bez domova, zbierky pre utečencov z Ukrajiny, či sme robili burzy, hociaké, zákazník, keď sme potrebovali pomoc a keď sme potrebovali zdvihnúť telefón a poprosiť niekoho, aby nám pomohol, tak vždy sme volali najprv im a ešte sme nikdy nezažili, že by povedali, to sa nedá, to nie je možné, nestíhame, sme unavení, máme toho veľa, aj keď toho naozaj majú veľa. Sú to neskutoční ľudia a je úžasný pocit, že vedieť, áno, bravo, skláňame sa pred vašou prácou a ochotou, že ďakujeme krásne, je úžasný pocit vedieť, že sú aj takí ľudia dnes, ktorí vždy stoja pri nás a práve vďaka vám a vašem odhodlaní a dobrosrdečnosti, úprimnosti, tieto komunity sa stávajú lepšími. Takže tohtoročné komunitné srdce patrí našim hasičom. Ďakujeme krásne za všetku prácu a pomoc a poprosím pána Hanska, ak by mohol sa prihovoriť. Ďakujeme veľmi pekne za náš dobrovoľný hasičský zbor mesta Zvolen. A keď v tomto momente ešte na zadnom dvore beží nejaký program spolu s záchrannou službou, tak veľmi radi ukážeme deťom, ktoré sú tu, aj nejaké činnosti, ktoré máme pre vás pripravené. A organizátorom ešte raz veľmi pekne ďakujeme, nie len za toto ocenenie, ale hlavne za to, že môžeme s nimi spolupracovať a vzájomne si pomáhať. Ďakujeme veľmi pekne.